Takže ja zdravím všetkých, je tu Budodo a vítam vás pri údajne 24. časti z našej série z hry Pokémon Revolution Online. A po veľmi, veľmi dlhej dobe tu opäť vítam Nixiho. Čau Nixi. Jak údajne 24. Teď sme to tady počítali. Vychází to na 24. díl. Čus. Tak keď myslíš. No u Nixiho sme konečne zvládli ten hideout raketiacky. No a konečne sa môžeme vrhnúť na tento predposledný gym, ktorý je, neuhádnete, ale on je ľadový. Really, nigga? Ale predpokladám, že jo, a môžeš sa to klouzať. No, my budeme asi musieť vyriešiť nejaký... Že to budú zase hádať. Výborne. My asi budeme musieť vyriešiť nejaký pošahaný puzzle, alebo čo? Jinx! Oh. Damn. No. Takový to, když člověk je zvyklý na to, že Jinx vidí úplně jinak, jenom vypadá takhle tady. Oh můj bože. Myslel si Nicki Minaj a nie Jinx. No, samozřejmě. 57 000 expo a nehnevám se. 71 000 expo a to nemá membership. Tak, tak. Au. Teleport. Takže ak tu bude mať Jinx, tak to aby som si pošetril tie útoky. Tam nemají funkční dveře, tady mají takový teleport. No. Ty krása. Oh, Aerodactyl. Ešte, že má ten Gengar Levitate, takže sa mi prakticky nič nestane. Hex. No. On sa celkuje. Momentiček, Dark Pulse. Já mám, oni musí být na hrozně vysokém levelu. Hej. No já jsem dal Jinx na kolko? Dve rany? Já jsem Jinx dal na jednu ránu, jo. Jo, Aerodactyl, ooo. Tak to už, hej. Ale když mi Aerodactyl zničil Dragonite to 57. Vydal skoro na ranu Gengara, čo si. Critical hit, neviem, či to malo nejaký význam ten critical alebo nie, ale ty krása. Aha, smúčum. Čaká, ale smúčum nemôže byť rýchlo. Ja dobre, hýlovať Pokémony, pretože... Si dostal cez hubu. Mám drž nejak aerodactyl mi zničil Dragonite. Jaj, a načo ideš s Dragonite'om do ľadového gymu? Ne, já jsem ho používal proti tomu Aerodactylovi a jinak mám ty pouze na... Víš, že on má Ice Fang. No, tam nešlo o Ice Fang, ale o Ice Power. Aha. Lebo Aerodactyl se může naučit všetky tři typy Fangov, že aj Thunder Fire, aj Ice Fang. Ono je to docela jednoduchý. No. Musím se na to taky jenom podívat. Pritom sranda, že Ancient Power je špeciálny útok a Aerodactyl má skôr lepší fyzicky. Čo už? Proti šílovi asi ako moc neobstojím, no, ako s ohnevým, no, ako... Jaj. Tak. Tak. Snowboarder. Hovorím, keď na ne budem posielať, no dobre, aj Seal je vodný Pokémon, takže Gengar for the win. To ten na ne máš vlastne ten Thunderbolt, no. Mhm. Nič lepšie som neho asi hodiť nemohol. No, to asi áno. Aha, on začal hajlovať. U mňa ani nestíhnu, keď sa Dragonite, tak ktorý na ne použil Thunderbolt. Ty kráso. Kamo, Gengar level 58. Máš 4-6 Pokémonů. Kto? Tady ten další, jo. Jaj. Dva. Oh, Ice Beam. Ani nevím, jestli mám tolik Thunder Punchů. O, Ice Beam, au. Jo, au. Takový to, když si ten Ice Beam ubere míň, jaká už...
Ocean no. Power, nebo jak se to čte, Ancient Power, nevím. Ancient Power, no, nebo Ancient Power, to je. No. No, já bych se mal trošku asi healnout. Tak, Mumu Milk za stovku. Já mám iba sílou. Pohoda. No to nevím, jestli má jenom síly. XP ale zdarma. Zatím to tak vypadá. Možno bude mať Dugonga na konci. Aj to je možné. Takže jeden síl dole. A slušné XP, fakt. Možno by som aj s Luxuryom tu nakaz zabodoval, ale ak by náhodou vyrukovali na mňa s nejakým... Ale tohle type. By měl být předposlední gym, ne? Ano, no. Potom už je tam iba on, ten Dragon Tamer. Ta, jak se ona volá? Já nechci. Tože nevím, jak se volá, ta ženská. Já jsem to viděl. A já? Claire? Alebo tak nějak? Jo, Claire, jo, Claire, protože... Ona první porazila Ashe, že jo? Mhm. Jo, Gengar level 60. To si děláš srandu, ne? Ale ty sílovia padají jak žít to prostě. Jak keby si s kosou som trávu kosil pri sám. Oni nemají vůbec žádnou šancu. Mhm. Aspoň, že u tebe. Pri sám na ranu padají. Tak ale počkaj, ty používáš fyzické elektrické útoky, že? No, Thunder Punch, no. No, a tak... Aha, pritom Seal má väčšiu special defense, že ja by som mal dávať menší damage. To je čudné. Ale ako ja mu dávam veľký damage, jo, ale... Dugong je posledný, dobre som vravol. Tak Dugonga som iba nedal na ranu. Takže... Pohoda. Ale jak si Ice Beam je Dragonite a bolej, víš? Nightmare. Bohužel. Lebo 61 Gengar. On je vlastně prvý Pokémon. On je vlastně prvý Pokémon, který mi presiahol 60. level. Dám si prvého Luxuria teraz. Ale chlapec sa vyznamenal. No a teraz tu už máme Price, takže já se ještě rychlo asi odskočím healnout, mám taký pocit. Ne, a predpokladám, že Nyx si spraví to isté. Hneď som späť. A už som tu. Jo, takže můžeme, jo? Asi, hej. Okay. Dobre. Fuck you! Prvého mám Luxuria, no uvidíme, čo s ním spravím. Winterton. No, nabírá nejšort. Rolu. Glalie, ale ty máš zase super efektivních Pokémonů, čo já nemám. Abomasnow je další. Abomasnow, no... Čo já vím, čo já můžem použít, maximálně tak Thunder Fang. Alebo... Oh, no, a dokonca... No, zase si vím, že... A Glalie je ještě rychlejší jako oné, Luxray. Au. Jo, au. Luxray. Ne, tady... Takže kritika. Tady Volray, au. Myšlám, Ferali... I keď Feraligator by mohl, lebo on nie je onem. Tam nie je super efektiv. Tak ho ukrančujem na smrť. Aha, aj on má crunch. Ja som u ňu... Akú má táto vec obranu? Ja som sa vyhnul Blizzardu s Dragonitem. No šikula. Ale Ice Beamu som sa nevyhnul, takže co na to bylo. Tvo, ten Glalie mal brutálnu obranu, čo si. Však som ho dal na dve rány. Abo masno. Nie, on má, on mi dal Luxuria na dve rány a Abomasno, on je Grass a Ice, I keď ľadoví Pokémoni sú odolní len voči ľadovým útokom,
A na Nocta ulovi, ja nemám žiadny flying type útok, takže ja si môžem pískať tak akurát. No, uvidíme, čo to spraví. No, ale som rýchle. No, ja som také zvedavý, ja teďkom prohrávam proti Dewgongovi. On má Woodhammer! Epic fail. No, dobré. Mal som to čakať. Aj som to asi čakal, ale nedával som tomu veľký ony. Dôraz. Začínam nenávidieť Dewgonga. Ice Shard, ou. Oh. Ne, on přešil, ne! No schová, tia ten Gengar je monštrum. Keď ako náhle použiješ Shadow Ball, to je monštrum tento. Volrein. A dostanú 100 000 expo a Gengar level 62. Thunderbolt. Poď. Oh, mamos, fajn. Mimochodom, ja som používal Volreina v Pokémon Black 2, keď som hral. Jo? Aha. A ako fakt sa mi tam vyplatil používať ho. A tiež ja som mal takúto stratégiu, že Rest, Hail, Rest, Hail, Blizzard a myslím, že ešte som mal Ice Beam na ňom sa mi zdá. Hej, Ice Beam. A tak ešte porob... Ešte k tomu budú... O, už? Ja. Ten mi teraz dobre dal. Dobre, toho ešte dokončím rýchlo. A ešte tam je ten Mamoswine, takže... Predpokladám, ak má umelá inteligencia nesklame, že... S vysokou pravdepodobnosťou použije Earthquake, alebo niečo také. Na mě nestihnul ani nic použít, protože šel na ránu. No jo, já se musím healnout, víš? Nezmyšlám, tak full restore určitě nie. Snad Mumu Milk bude stačit. No, celkom. No, dobře jsem rával, že Earthquake použije. Umělá inteligence nesklamala. Jo, použil? Jo, Earthquake použil. Hovorím, že umělá inteligence nesklamala. A znova. Takže ja som ako nedotknutelný teraz. Takže mám osvoje na dve rany. Bye. Ale Gengar level 60. Ja sa nemám pokračovať dál, veď? Čože? Ja sa práve nemám pokračovať dál, to? Čekám na to. Že už máš taký 7. odznak. Áno, Glacier, bitch. Ľadovcový odznak. Jo, nemám taky. Jenom dračí. Si ještě screen rychle spravím. Který mu bychom ještě mohli dojít, že jo, Dodo? No, tak to asi nie je pravděpodobně. No, jako do dalšího města, že bychom došli. Já i tak to bychom mohli, hej, jo, já už nepamětám si, jak tato mapa vyzerá, bychom museli rychle zrekapitulovat. No, já vím, kudy jít. No, já se ještě... a za mnou. Se ještě rychlo, heal nemá. Tak toto akože bolo celkom výzva na to, že som nemal absolútne, skoro žiadnych Pokémonov so super efektívnymi útokmi. Ja som fakt proste s tým Gengarom, ja som to prebil s tým Gengarom a trochu s Luxrayom. No, môžem? Hej, môžeme. No, ty máš taká, tak ja si vezmu pejska. Nebo to je Abso vlastne? Netuším, ale vyzerá ako taká psovitá šelma. Jo. Jdeš? Jo, za tebou jsem. Tu všetky ty stromy, které... To nějaký trenéři. Gossiper Lily. Že ohováračka Lily. Ty krása, to je jméno pre trenéra. To je Master Ball. Kecáš. Jak se k němu dostanem? I need it. Ne, ja ho chcú. Prisahám ti, tam je Master Ball a ja sa k nemu nemám ako dostať. Ach, jo. Oh shit, to je Abra, ktorá rozpráva. Become a champion. Okej, toto je divné. Tá Abra práve na mňa prehovorila. Ale ten Master Ball chcú. Ach jo.
No, ty mi čo povieš? Ja už som to chvíli u tebe. Jojo. No tu nakraje tá ľadová jaskyňa, ja neviem, jak by som mohol... Hovorím. Je to normální bal, ktorý je napsaný Master Ball. No. Ja. Oh. Tma. Jo, teraz tam neskočilo. Tak, ja som už teda jaskyni a mám hneď ony. Encounter. Geodude. Fuck this shit, aspoň by bol nejaký vyšší level. Spajná. Jej. Tak ja mám Feraligatora, ja sa budem nejako hádam vedieť vysporiadať s tou Claire. Víš co, tak tady nemáš jako nějak zajímavý Pokémony, který by se nacházely v téhle jeskyni. No, tak to máš jsi... Máš tady Delibirda, Geoduda, Golbata, Jinx, Svajnaba a Zubata. O, ale Jinx je celkom vzácná. A počkaj, mě tu nějaký jeden chýba. Zkus jich ještě raz povedať. Delibird? Aha, tak Delibird mi chýba. Svajna. Je, já nemám retel. Já mám. Nechceš mi dát? No ale to můžeme pokecem teď. Snorlax! Amo! Čo? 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 Momentálně mám Pokémon Go Snorlaxe. Hej! 1724 CPček. Oh. A to, počkej, to jsi jako teraz chytil, nebo čo? Ne, z 10 kilákovýho vejce. Jaj! Pěkně. Já jsem dneska byl na procházce, když jsem ho měl a říkám, tyjo, chtěl bych lopera se nebo Snorlaxe. A prostě teď mám Snorlax. A poslouchej útoky, jo, má Zen Headbutt za 12 a Hyper Beam za 120. Fuu. Tak to a ne. Sorry, já jsem zapomněl, že ty teďko natáčíš. Nevadí, nevadí. Sorry, už se věnuju to tady. A teraz myslím, že... Já jsem, mě tam chybělo asi jenom pár metrů, víš co, takže jsem to měl tady na podteli, jestli potřeba bude chodit. Tak a on to vychodil, že jo, těch pár metrů, to mi chybělo. On to pásl. Jsem prostě jenom koukal na to dlouhší, prostě, úžasný. A pozeral jsi ty nejnovší trailer k Pokémon Sun and Moon, co tam mal Snorlax speciální zimu. Jo. To vyzerá tak strašně kruto, až je ten popis k tomu, že po 20 rokoch se Snorlax probudí. A také světlo v očích, jak by si Sasuke probudil Sharingan. Ano. Já jsem prostě nemohl z toho, to bylo tak super. No, já nevím. Já už vím. No, a co dělej? Teď víš. Okay. Teď bude nějaký kulišárna. Už jsem to prošel. Uiii! Já? S mojou vrodenou inteligenciou. Počkej, jak to udělal? To musíš jít tam na ten dolný. Nie doprava, alebo ne, doľava. Really, nigga? To ťažko takto vysvetlím teraz. A ja som sa nezapol stopky šikovný, že ja netuším, ako dlho natáčam. Takže ako náhodou jem do toho mesta, tak si budem musieť skontrolovať, že koľko miesta ešte mám, lebo ja... Vidím. Som nejako nečistil. No a boom, Geodude. No, hej. Idem skočiť do Dzury. To je Lorelai? Počkať. Momentík. Nie je náhodou Lorelai jedna z Elite Four? Jo, je. Nejsem si jistý, jestli ta čtvrtá nebo ta... A myslíš si, že ja už som porazil one, Elite Four na tohto regiónu? Nechám ju v tom. Každopádne... Aha, toto je tiež pošahaný puzzle. To? No, musíš trafiť správnu dieru. That's what she said. Aha, tak už som sa asi trafil. Oh. Fajn, tak viem aspoň do ktorej diery si šel. Ty krása, Rock Smash. No dúfam, že ten Rock Smash nebude nejako extra dôležitý tunáka. O, Graveler level 19. No, ale každopádne... Ja musím takú vec spraviť, otvoriť si item pocket a super repel. Dankeschön.
Aha, tak, nebol ten rok Smash až taký potrebný, bola teba skrátka. Však jo? Ty si nikdy nehral Silver, nebo Gold? Neprešiel som to nikdy celé, lebo mi to sekalo strašne. Aha. Takže tohle je akoby tvoje premiéra. Ako videl som iba let's play, som videl, že viem tak cca, že ako to tu funguje. Takže asi toľko k mojej znalosti regiónu Johto. Ale región Sinnoh ti poznám odpredu odzadu a taktiež aj Yunovu. No práve že ja to mám s Johtem, že? Ja mám Sinnoh odohraný asi najviac. Aha, to je ďalší puzzle. A, výborne, zvládol som ho. Šikula, Dodo. Šikula, potľapkam sa po rameni. A, prešiel som aj tú jaskyňu. GG, easy. No ja už odtechnem také ven. Old Lady Isabel. No čo mi povieš, Old Lady Isabel? Čuduje sa, že ako som prešiel ten Ice Path. Až to ona to skúša 20 rokov, ale že neúspešne. Dobre. Tu nejaký storyteller, nejaký rozprávač a máme tu hneď pocket center a nejaký baráčik. Á, jo, už sa znako, že baráčik je prázdny. Oho, tady to vypadá krásne. Ona chce odo mňa nejakú knižku, že by som jej dal. Ja kebyže mám knižku, tak asi by som iba tak nikomu nedal knižku. Ja mám rád svoje knižky. Sme na tom, Dodo. No, pekné pocket centrum, zase jedno z tých veľkých. Ešte na parkete, do ní mrknú. O, hneď sa na to pozriem, ako som na tom s miestom a ozvem sa. No, my ešte si rýchlo prejde mesto a... To, no, proste. No to je, a potom sa skončíme. No a ty si teraz vrál, že niekde si, ja netuším kde. Dragon Dance. O. Ale akože by tady byly někde ty Pokémoni, kteří se říkali, že tady jsou. Dragon Den či Den? Dennis. No, čo? Don't enter the Night War. Oh, počkej. Ale je tu... Oh. Ale jsou tu Pokémoni na 50 volně. Já jsem našel právě raketiáku. Ach, jo. Dragon Lover Horus. Team Rocket. Čo? Momentík, to nie sú raketiaci. We want to be the very best. You interrupted the song again. Oni chceli zaspievať tu I wanna be the very best, ale nevyšlo. Posrali to strašným spôsobom. Oh. No ja myslím, že tady je asi na čase to... Počkaj! On nech teraz tam zhúkava, že How many times have I told you to act professionally when we have an audience? Do you want to feel my wrath again? Ty vole, počkaj, ešte raz. Ja som zmaten. Aha, takže ešte raz to celé musím prejsť. Ooo, ty vole, to bolo tak pecka strašná, oni posrali to spievanie a on nech tam hučala za to. Tak toto je strašne super. Ježišmaria. A ktorým sme ten Dragon Den? Ten je akoby nahoře za tým gymem. Aha, takže dole by som asi nemal ísť. Ale tu dole asi bude... O, niekto jazdí na tom Latiasovi. Teraz nájsť Pokémon Gym. Aha, našiel som Pokémon Gym. Dragon Club. Našiel som Pokémon Gym a tam sa musíme presurfiť teraz, že? Kokso, polivák. Jo. Ó, aj to vypadá. No nič to, no tak... Hezky. To vlastne ešte v ďalšom dieli prejdeme ten Dragon Den a... Bude Gym? Ako, pardon, že sa toho teraz u mňa veľa neudialo, ale ako si... Mám málo mi... Quagsire level 48? No ne. Ale že sa toho teraz mňa nejako veľa neudialo. Pozerám, že Pokémonov plná prdel, Dragonair, divoký Gyarados, divoká Kingdra. Tam to je strašne moc, no.
Ale oni sa si tí Pokémoni ukážu, myslím, že až keď preukážeš seba samého ako tréner. Keď musíš odpovedať že musíš odpovedať na tie otázky tam u toho one majstra. Vieš, ktorého myslím? Ja tam sa dostaneš, až potom to porazíme Jim. Nie, Jim je až potom. Či? Ne, Jim je první. Já je vlastně na tím... Ty musíš porazit Claire, hej. A Claire tě uteče do té jeskyně. Hej, ona ti odmětně dát ony. Odznak sa mi zdá. Jo. Kingler level 51, ooooou. Nač uvažoval wow. Uvažoval si, aký tým si vyskotáš pre Hoenn? No, přemýšlel jsem nad tím, určitě tam bude Lucario. To bez pochyb. Přemýšlel jsem na to, až ke najdem jako ohnivým typem. Mm-hmm. Ale zatím ještě fakt nevím. Něco si tady nachytám a uvidíme, co bude v Hoennu za Pokémony a podle toho, hej, co je rozhodnu. Lebo já za mě štartera určitě Trico a potom Growlithe, Sceptile samozřejmě. Jako za mě určitě matky. No to mi bylo jasné. Pohyby, protože jako Swampert, zemní, vodní, bez jakéhokoliv. Každého prostě víc. No tak hej, ale s Tríkom tam ako najväčší robotu spravíš, pretože máš tam ten tým Aqua, aj v tých gymoch sa celkom dobre zariadíš, máš tam strašne veľa vodných Pokémonov. No, ja som v gyme a nemám ani... Jo, ty seš v gymu. Uh-huh. A nemám ani za toho najmenšieho... Tak počkej, ja už za tebou, ja som učil za tebou do tie jeskyne, vieš? Uh-huh. A nemám ani za toho najmenšieho bohatušenia, ako by som mohol poraziť Claire len zoným. Vlastne mám jediného Feraligatra a ešte by som Gengara mohol použiť, pretože má ten Shadow Ball. Ináč som celkom... U mne určite Dragonite a Crocodile. Bo ináč som celkom dosť hlboko v prdeli, takže... Takže tady sa asi rozloučíme a uvidíme sa tady v ďalším díle. Takže... Tak počkej, ja dopeču. Jo. Takže ja vám ďakujem, že ste pozerali toto video. V ďalšom dieli Unixiho rozbijeme Claire. Uvidíme na koľký krát a vydáme sa smerom k Lige, ak má pamäť neklame, že sa môžeme k Lige vydať. Jo, je to tak, pokud ešte nenapadnú Rod City, raketáci, ale to nejsem istý, jestli to tady je. To sa ešte uvidí. Takže ja vám ďakujem, že toto video pozreli, pokiaľ sa vám páčilo a tak po veľmi dlhej dobe môžete dať like. Ďakujem vám za váš úžasný postup, pretože aj keď som teraz 2 týždne nevydal videa, tak nás je čím ďalej tým viac pomaličky dosiahujeme 3000 odoberateľov, čo proste nechápem, ako je to možné, ale je to možné. Nezabudnite očakovať moju a Nixikovú facebookovú stránku, ktorá ti popise videa a my sa budeme tešiť do ďalšieho videa. Tepero. Ďakujem sa.